Adam, najobľúbenejší hlasový prejav u mňa medzi ďatlami má ďateľ prostredný. Pamätám si, že som začínal ešte z ornitológiou a pri Dunaji som bol v takom lesíku a nevedel som, že čo za zvuk bolo takéto niečo. Teraz už dávno viem, že takto sa ozývajú ďatle a konkrétne tento ďateľ stredný sa neozýva tak samostatne ako ďateľ veľký. Je to také viackrát opakujúce po sebe. No a ten príbeh, to by nebol koniec. Ja som si vtedy myslel, že to je nejaký dravec, tak som za tým hlasom išiel. Som si myslel, že niečo strašne veľké objavím. No a išiel som za tým zvukom a zrazu som zazrel takého maličkého ďatla. Mimochodom, opäť má červené pri nohách, v podstate pri brúšku. A tento má celú červenú hlavičku. No a predstavte si, že tam bol takýto maličký ďatlík a ten sa mi čoskoro začal smiať. A odtedy si pamätám, že práve tento ďateľ prostredný je ten, čo sa smeje. Takže toto je ešte klasický hlas, no a teraz som ho niekde zbadal a začal sa mi takto smiať. Čo sa týka toho, že kde ho nájdeme, tak skôr také lužné lesy, tvrdý luh s prítomnosťou nejakých dubov alebo dubiny. To je jeho také obľúbené miesto, kde ho môžeme nájsť.